Ahojte ľudia, tak som tu zas. Prvé video so segedinským gulášom sa vám, dá sa povedať, páčilo. Písali ste mi, aby som natočil takýchto videí viac. OK, takže ja som už vychytal zo pár much. Ako môžete vidieť, nemám odseknutú hlavu, čo je skvelé. A dnes som si dal na seba takéto parádne tričko, pretože viem, že moja priateľka ho nenávidí a som veľmi zvedavý, ako zareaguje, keď je to video ukážem. Takže to je len kvôli tomu. Dnes som sa rozhodol urobiť šampiňónový krém, ale keďže je hubárska sezóna, tak som sa rozhodol trošku podvádzať a teda namiesto šampiňónov tam dáme klasické, krásne, lesné hubičky, ktoré mi doniesol môj zlatý šveker, ako sa u nás sem tam hovorí. Takže poďme sa na to pozrieť. Šampiňóny to sú, hej? Keby ste chceli vedieť. Šampiňó. Ľutujeme. A jasné, po česky je to žampiňónový, ako ten lyžiar, žampa. Adam, pozdravujem ťa. Žampiňónová krémová polévka. Ono je to tu prednastavené na 4 porcie, ale ja si dám len 2, pretože asi nemám až 400 gramov tých húb. Takže 200 gramov bílých žampiňónu. No, takže lesné huby mám očistené, preto ich volám lesné huby, pretože neviem, aký je to konkrétne druh, ale myslím, že to je asi dubák. Skúste mi napísať, ja iný ani nepoznám, čiže podľa mňa každá jedna huba je proste dubák, takže ideme si ich nakrájať. OK, koľko tu máme gramov? 202, ja som to trafil krásne, dobre. OK, ďalší zvolté rýchlosť 4, takže ich teraz naseká. Pozrite, ako to nasekalo za 4 sekundy. OK, takže voda. Toto presne neznašam. 250 až 300, čiže 281 je úplne že ideál. 100 gramov mlieka, 105. Dobře. Polovica zeleninového bujónu pro 0,5 litra vody. Nebo polvrchovaté čajové lžičky zeleninové dochodcovací pasty. Nie, my dáme bujón. Presne takto sa otvára bujón. OK. 25 gramov hladké mouky. Poďme na tú. Hladká mouka. Ktorá to je hladká? To je polohrubá. Nikdy nepochopím, prečo je toľko druhov múk. Čo nemôže byť proste múka univerzálna. Konečne som ju našiel. Múka hladká T650. To nebol Terminátor? Aha, ne, Buzálist to bol. Dobre. Radšej viac, jak menej. Poďme na to, 27, dobre. Ďalší. 1 až 2 špetky soli. Co je to ako špetka, vole? Podľa mňa špetka bude toto. Respektíve 2 špetky, jedna by bolo menej. Takže 2 špetky soli. OK, špetko. No, položte varný košík na vykomixovací nádoby místo. Už viem presne, prečo ten varný košík som tam mal ukladať. Už mi to napísalo zo pár ľudí. Bolo to kvôli tomu, aby sa tá pára z toho rozptýlila proste všade naokolo a nešla tak priamo hore, aby sa nepopálila skrinka. Zvolté rýchlosť 3. No, takže teraz 10 minút varíme na 100 stupňovej teplote Celziových. Dobre, ja si medzi tým nakrájam jarnú cibulku, aj keď je teda už jeseň, nevadí, pretože jarná cibulka je presne to, čo ja milujem na akejkoľvek krémovej polievke. No, takže žampiňónová krémová polievka je hotová, OK. Ďalší, aha, nie je ešte hotová, ešte 25 gramov smetany. 25 gramov. No. 27. OK, zavrieme. Ďalší. 2 snitky petržele čerstvé, pouze lístky. No, to je podľa mňa toto. Petržlenová vňať však. 2 snítky. Co je snítek? Sňatok? Svadobný. Počkaj, 2 snítky, to bude asi toto. OK, neviem, či to sú 2 snítky, ale risknem to. 20 gramov čerstvého síra. To je akože voliteľné, ale ja mám sír rád. No poď. 8. No. Hele, sejre. To což je taký nepodajný. Ďalší.
Zvolté rýchlosť 2. No a teraz to 2 minúty ešte doseká, dovarí a predpokladám, že to už bude finish. 3, 2, 1. Hotovo. Ďalší. Zvolté rýchlosť 4, potom zvyšujte rýchlosť až na 7. Kedy potom? Dobre, takže po 30 sekundách mi nikto nič nepovedal, takže zvýšime rýchlosť postupne až na 5, 6 a posledných 10 sekúnd dáme na 7. 7. OK, ďalší. Podávejte teple. No, a sme doma. Ukáž, jak to vyzerá. Vonia to ako dubákový krém. Aha, no je toho dosť málo. Takže naberačku radšej vynacháme a takhle to v kľude nalijú do mejsky, že jo. Jo, vonia to krásne a aj vyzerá ako proste dubákový krém. Vynikajúce. No, takže dubákový krém, alebo teda krém z lesných húb je hotový, bola to taká rýchlovečka dneska. Pridáme ešte jarnú cibulku, takto na vrch a môžeme servírovať. No a my to ideme ochutnať. Konzistencia fajn. Mňam. Tak toto je výborné. Dubačíky cítiť krásne. Konzistencia je taká, aká má byť. Jarná cibulka hore. Vynikajúce. Ja sa strašne teším z toho Thermomixu, pretože aj človek ako ja, ktorý nevie variť, si dokáže povedať, že dneska si urobím toto, zajtra tamto, pozajtra tamto a má tú istotu, že to proste neposerie. Nič sa nepripálí, všetko je tak, jak má byť a v konečnom dôsledku to nie je strata času. Takže preto som veľmi nadšený z tohto prístroja. Ďakujem pekne za pozornosť a dobrou chuť. Mějte se moc hezky teda, lidičky, no.